Moje meno je Martin Petrík a vy počúvate CDP podcast. Nosnou témou tejto série podcastov je ochrana dát proti útokom ransomwareu formou zabezpečeného zálohovania. Ide o aktuálne vysoko frekventovanú tému, keďže sme svedkami dennodenných cielených útokov škodlivým kódom aj v našom blízkom okolí. Na moje otázky dnes bude odpovedať môj kolega Account Manager Enterprise spoločnosti CDP Jaroslav Javorka. Vítaj, Jaro. Ahoj Martin, som rád, že ste si vybrali práve mňa na tento prvý podcast a ďakujem za to. Pozdravujem našich poslucháčov a dúfam, že dnešný rozhovor bude pre nich prínosom a zdrojom užitočných informácií. Jaro, v CDP zastávaš pozíciu Account Manager Enterprise, už sa to aj tak zložito číta. V úvode by si nám mohol prosím ťa povedať, čo táto pozícia znamená a ako si sa vlastne k tejto práci dostal. Tak začnem tým, ako som sa sem dostal. V obchode pôsobím približne nejakých 20 rokov. 20 rokov? To je doba. Určite si toho veľa postihal. Tak áno, podarilo sa už vystrieť super spoločností a nabrať nejaké skúsenosti. Pracoval som aj v menších, aj väčších spoločnostiach, mám skúsenosti aj z korporátneho segmentu. Čím je práca v korporáte iná oproti práci v menšej spoločnosti? V korporáte máš na všetko určené procesy, tam nemusíš nič vymýšľať, všetko je zamerané na reportovanie a výsledky. No na druhej strane v korporácii mi chýbal taký celkový prehľad o dianí. Často som mal pocit, že pravá ruka nevie, čo robí ľavá. Veľakrát to boli také rozhodnutia o nás bez nás. Nebol tam priestor na nejaké inovácie, nápady, hľadanie riešení. A preto keď prišla príležitosť, tak som opustil korporát a išiel ďalej. Mne si rozprával, že si robil aj na zaujímavom startupe. Mohol by si nám k tejto svojej skúsenosti povedať niečo viac, pretože ľudia milujú startupy. Tak startupy boli v mojej kariére v skutočnosti dva. Jeden bol internetový pracovný portál, ktorý bol veľmi úspešný, dokonca až tak, že sme ohrozili pozíciu na trhu najväčšieho hráča a nahnali sme im taký strach, že nás radšej odkúpili. A tesne pred príchodom do CDP som pracoval na veľmi zaujímavom startupe, ako si spomenul. To bol taký medicínsko-technický projekt, kde sme spolu s lekármi, s lekárskym tímom vyvíjali software na diagnostiku pacientov aj v prostredí virtuálnej reality a išlo o pacientov prevažne s Alzheimerom, Parkinsonom, dystóniou a esenciálnym trasom. No a tu som vlastne pracoval ako Scrum Master. Mohol by si našim poslucháčom možno povedať, že čo bola tá pozícia Scrum Master? Metodika Scrum sa používa pri agilných formách vývoja. Predstav si, že tým dostane nejaký projekt, môže to byť napríklad vývoj nového softvéru, doplnenie nejakých funkcionalít. No a úlohou Scrumu je túto rozsiahlu úlohu v podstate rozkuskovať na menšie časti, ktoré v daných úsekoch musia ľudia a tým plniť. Zvyčajne sa ide na 2 týždne a týmto časovým úsekom sa hovorí vlastne šprint. Zároveň sú tam jasne nastavené nejaké procesy, kedy sa tým stretáva, ako sa plánuje práca, prezentujú výsledky. No a ja ako Scrum Master som tam mal vlastne na starosti ešte komunikáciu medzi Product Ownerom a vývojovým tímom. Mal som tam starostlivosť o backlogy, organizoval som denné stand-upy s vývojármi, plánovanie šprintov, dema, aj hodnotenie tzv. Retrospektívy po šprintoch. No a hlavne som bol zodpovedný za prácu, ktorá sa spravila v danom šprinte. A ešte okrem toho som tam navrhoval technické riešenia prototypu, keďže sme boli taká menšia spoločnosť, málo ľudí nás tam bolo, tak ešte takéto technické veci som tam zastrešoval. A ako by si zhodnotil s odstupom času túto svoju prácu, tieto svoje znalosti, ktoré si nadobudol? Tak pre mňa to bolo niečo úplne nové, pretože dovtedy som vždy pracoval na obchodníckych pozíciách, buď ako produktový manažér alebo obchodný manažér, ale vždy to bolo v obchode
a hlavne v segmente malých a stredných podnikov. Toto bola veľmi zaujímavá skúsenosť predovšetkým z pohľadu budovania niečoho úplne nového, také inovácie, s úplnou neistou perspektívou na začiatku, no zároveň veľmi cenná skúsenosť, ktorá ma naučila trpezlivosti a viere v to, že na čom pracujem, tak bude raz užitočné pre ľudí a pre spoločnosť ako takú. Fajn, tak si sa teda prepracoval ku pozícii Account Manager Enterprise v spoločnosti CDP. Account Manager je teda všeobecne známa pozícia, no skús mi niečo viac povedať o tom prívlastku Enterprise. Spoločnosť CDP sa zameriava hlavne na B2B biznis s dôrazom na malé a stredné podniky, čiže ide predovšetkým o riešenia pre oblasť podnikového tzv. Enterprise biznisu. No a mojou úlohou v CDP je nadviazať vzťahy so zástupcami týchto firiem, IT manažérmi, kde CDP dokáže ponúkať IT riešenia, ktoré im pomáhajú riešiť nejaké ich potreby, poskytnúť nejaký benefit, nejakú pridanú hodnotu navyše. Vedel by si nám to ešte trošku rozvinúť? Čo to znamená pre našich klientov? Môže to byť kľudne napríklad úspora pri obstarávaní techniky, máme tam veľmi dobré vzťahy s vendormi, máme bohatú zákaznícku základňu a máme aj skúsených obchodníkov, vyjednávačov. No ale z môjho pohľadu je oveľa zaujímavejší benefit pre našich zákazníkov a to sú riešenia serverovej infraštruktúry podnikov, ktoré CDP už v podstate realizuje nejakých 15 rokov. No a v tom sme fakt machri a kľudne môžem povedať, že CDP realizovalo stovky takýchto projektov. Okrem toho sme platinovým partnerom Dellu, čo je najvyššie možné ocenenie. Poviem tiež, že tie cenné dlhoročné skúsenosti dnes využívame na rozvoj nových služieb a aplikáciu nových technológií v prostredí malých a stredných podnikov. A tu je moja rola enterprise obchodníka a konzultanta vycítiť potrebu zákazníka, jasne ju definovať, potvrdiť, potom navrhnúť vhodné a overené riešenie s nejakou pridanou hodnotou. Vhodné a overené riešenie, to je taká fráza, ale čo máš ty tým konkrétne na mysli? Ide o to, že snažíme sa s úplnými novinkami neísť na trh. To znamená, že neaplikovať ich v našich projektoch. Neosvedčilo sa nám to v minulosti. Ak som dobre rozumel mojim kolegom, tak v minulosti došlo ku problematickým realizáciám práve kvôli nasadzovaniu nejakých noviniek, neoverených technológií a tak ďalej. No a z toho bohužiaľ vyplývali nejaké také dlhotrvajúce hľadanie východísk a hlavne to mohlo naštrbiť inak dobré vzťahy so zákazníkom. Našťastie ešte sa nestalo, že by nás zákazník opustil, pretože nebol spokojný s našimi službami a samozrejme spravím všetko preto, aby sa to nikdy ani nestalo. Poďme sa baviť o niečom, čo sa volá S3 Cloud Backup. Aký máš ty k tejto technológii alebo službe vzťah? No jednoznačne pozitívny. Je to v podstate taká moja prvá veľká kampaň v CDP a som, nazvime to, product ownerom. OK, ale povedzme si najprv, čo to vlastne znamená S3 Cloud Backup. Cloud Backup alebo backup do cloudu je jasná záležitosť. Tam ide o zálohovanie dát do cloudu. No, snáď nám to trošku aj rozvinieš. Pokúsim sa. Je dôležité mať svoje kritické dáta na bezpečnom mieste mimo primárnej infraštruktúry. Je dôležité, aby tie dáta boli chránené, šifrované a dostupné v prípade potreby. No a toto sú vlastne tri kľúčové vlastnosti našej služby CDP S3 Cloud Backup. OK, poďme trošku si to rozmeniť na zdrobné. Čo znamená to S3? S3 je technológia objektového ukladania dát. Základný rozdiel proti blokovému či súborovému ukladaniu je vysoká distribuovateľnosť dát. Tie majú svoje metadáta, sú vysoko odolné voči poškodeniu, chránené proti modifikácii alebo akémukoľvek výmazu.
Obrovskou výhodou objektových úložísk je aj ich nízka cena, hlavne v cloudovom priestore, kde platíš za využité miesto, pretože je tam aj nejaký spôsob deduplikácie a menej zaberajú tie dáta ako pri súborovom ukladaní. S3 Cloud Backup je služba, ktorú sme vlastne nasadili a začali ponúkať tento rok našim zákazníkom a celkovo sa nám v tom darí. Je o ňu takmer 100% záujem. Ako vôbec došlo k tomu, že ste zákazníkom začali ponúkať službu S3 Cloud Backup? Alebo opýtam sa inak, čo nás priviedlo ako firmu CDP, že táto služba bude pre našich klientov prínosom? Tak naša spoločnosť CDP sa snaží, takým dlhodobým zámerom našej spoločnosti je profilovanie sa do roli poskytovateľa služieb súvisiacich so zálohovaním a ochranou dát. Takže toto bol hlavný dôvod, no a pri neustále zvyšujúcich sa hrozbách kybernetickej kriminality je to veľmi aktuálna téma. Už nejaký čas sme predtým registrovali spomínanú technológiu objektového ukladania dát S3, ako využívajú v podstate aj najväčší poskytovatelia, ako máš Amazon AWS, Google Cloud alebo Microsoft Azure. Následne nás oslovila ponuka cenovo priateľného cloudového úložiska, ktoré je kvôli svojej jednoduchosti a cene určené najmä pre menšie podniky. Išlo o ponuku globálnej firmy, dáta sú v súlade s GDPR na území Európskej únie. Počkaj, a teda hovoríš menšie podniky, a čo teda naši ostatní klienti? Pojem malý podnik v zahraničí, to znamená v Nemecku či Amerike, nie je to isté, čo malý podnik na Slovensku. Preto je táto ponuka definovaná síce akože pre menšie podniky, ale podľa nás je dobrá pre akýkoľvek podnik z nášho portfólia zákazníkov. Nemyslím tým teraz public sektor, napríklad na banky a strategické podniky, s ktorými CDP ani veľmi neobchoduje, ale pre tie spoločnosti, s ktorými my pracujeme, tak je táto kombinácia veľmi priateľná a pozdáva sa nám čím ďalej tým viac. Zvlášť ak vezmeme do úvahy rozpočty slovenských firiem na IT bezpečnosť a podnikové dáta na ochranu, no a v porovnaní s predtým menovanými veľkými hráčmi táto služba vychádza ekonomicky určite výhodnejšie a poskytuje veľmi dobrý pomer medzi cenou a kvalitou, takže asi tak. Už sa k tomu trošku aj pomaly dostávame, a teda čo je tá najdôležitejšia súčasť spomínanej služby? Čo by si tak vypichol? Služba S3 Cloud Backup, ktorú sme postavili na spomínaných technológiách, obsahuje funkcionalitu zamykania záloh od spoločnosti Veeam. Tento zálohovací software už dlhšie používame v rámci našich projektov v riešení infraštruktúry. No a tie kľúčové vlastnosti sú presne ako sme spomínali už skôr, to, že v podstate tie dáta sa šifrujú predtým, než sa odošľú do toho cloudu. Sú tam uzamknuté, to znamená, že chránené proti nejakej modifikácii, výmazu a v prípade potreby sú dostupné tieto dáta. To sú také 3 kľúčové vlastnosti, na ktoré si sa pýtal. No a preto sme sa rozhodli v podstate pre takúto kombináciu tohoto poskytovateľa, pretože takto vzniklo také jednoduché a cenovo veľmi priateľné riešenie ochrany firemných dát, ktoré sa dá rýchlo nasadiť a spoľahlivo slúži svojmu účelu. Iste majú naši poslucháči riešenie typu produkčná infraštruktúra, tá vlastne podporená backup riešením, najlepšie v inej miestnosti, na inej lokalite, a teda ide o doplnok alebo náhradu týchto spomínaných súčastí infraštruktúry. A aký je teda účel tejto služby? Určite nejde o úplnú náhradu, je dôležité mať aj tú backupovú sajtu, ale táto služba primárne zabezpečuje terciálne alebo nazvime to tretie dislokované úložisko dát, čím sa dodržiava pravidlo správneho zálohovania podľa Veeamu, čo odporúča princíp 3-2-1. A v prípade nejakej živelnej pohromy
vážneho poškodenia infraštruktúry alebo kybernetického útoku na primárnu sajtu. Toto externé úložisko obsahuje použiteľné firemné dáta pre obnovu infraštruktúry, ak sú tam tie správne kritické dáta, ktoré spoločnosť potrebuje. A ako je to s tým zamykaním dát, ktoré si už skôr spomenul? Vedel by si nám viac k tomuto povedať? Áno, tá kľúčová vlastnosť je zamykanie dát na zvolené obdobie. Tam sa zabraňuje, zopakujem to ešte raz, akékoľvek modifikácii, poškodeniu alebo výmazu. Toto je veľmi dôležité v prípade ransomware útokov. Ochrana dát zamknutím je ten najpodstatnejší spôsob ochrany a najúčinnejší spôsob ochrany produkčných procesov. Možno by sme si mohli trochu viac povedať o ransomware ako takom. Ransomware je vlastne škodlivý kód, ktorý ti prenikne do infraštruktúry, najčastejšie pomocou mailu, nejakej prílohy, zmapuje v podstate tvoju infraštruktúru, postupne zakryptuje dáta, zakryptuje aj backupy a ak už je dostatočne rozvinutý, tak zablokuje prístupy a vypíše oznam o nejakom výkupnom za odkryptovanie alebo dokonca za nezverejnenie dát. Ransomware útoky sú v tejto dobe pomerne aktuálne. Veľa firiem bolo zakryptovaných, teda aj my máme s týmto skúsenosti a niektoré sa to dokonca aj hanbia priznať. Čo sa udeje, ak mám toto riešenie CDP Cloud Backup a je vlastne nasadené a stane sa ransomware útok? Ak zistíme, že máme zakryptované dáta na primárnom aj sekundárnom úložisku, tak potrebuješ v prvom rade nejaký čistý hardware. Buď sa jedná o nový hardware alebo nejakým spôsobom už očistený, no a na tento čistý hardware si potom jednoducho stiahneš svoje zálohy z cloudu. No, ale ak si ja správne pamätám, tak ransomware vie šifrovať aj tieto zálohy. Áno, máš pravdu. Preto väčšinou tá posledná záloha nemôže byť použiteľná. Veľmi záleží od toho, kedy útok nastal, aký je to útok, ale aj od používania ostatných ochranných nástrojov. Totiž ransomware môže byť v infraštruktúre niekoľko týždňov a vôbec o ňom nemusíš vedieť. Preto je kľúčové mať zamknuté dáta. My odporúčame minimálne na 30 dní bez možnosti vymazania akejkoľvek modifikácie. Tu je veľmi dôležité si zistiť, kedy presne ten ransomware napadol tú infraštruktúru a nejaký starší backup pred týmto dátumom nebude obsahovať ten ransomware. No a z toho sa potom dá obnoviť tá infraštruktúra. Okrem toho zákazníkom odporúčame mať vypracovaný plán obnovy po nejakých disasteroch, haváriách, ktorý definuje presný postup v prípade útoku alebo katastrofickej udalosti. S týmto určite súhlasím, prepáč, že ťa prerušujem. Osobne som bol pri viacerých prípadoch, kde práve tento disaster recovery plán výrazne napomohol k úspešnej a hlavne rýchlej obnove. Pri týchto udalostiach sa hrá nemilosrdne o čas, ale o týchto veciach si možno povieme viac na našom nejakom tom ďalšom podcaste. Určite tam čas je veľmi dôležitý, pri takomto útoku čas je v podstate kľúčový, takže je veľmi užitočné mať nejaký presný návod, krok za krokom, čo robiť, pretože si treba uvedomiť, že si aj v strese z toho všetkého, čo sa udialo a určite je dobré mať takýto nejaký presný návod. Ak sa vrátime k spomínanej službe S3 Cloud Backup ako takej, vieme povedať, čo je v nej zahrnuté? V službe je zahrnuté vytvorenie backupového konta, správa záloh do S3 Cloudu, monitoring a kontrola po aktualizáciách a odstraňovanie chýb. Potom je tam administrácia, ktorá sa týka sledovania spotreby, fakturácie a platieb. Správa zahrňa aj updaty verzií softverov, firmwareov, tak ako pri SLAčke sa kontrolujú logy, tak tu sa tiež kontroluje, či tie backupy v podstate prebehli. Ak to náhodou neprebehlo, tak sa rieši samozrejme tento problém, že prečo to neprebehlo, takže riešenie problémov, keď sa niečo pokazí, keď niečo nefunguje a treba to opraviť.
Takže ide vlastne o takú službu tzv. Na kľúč, ktorú si u nás zákazník objedná a nemusí sa ďalej o nič starať. O všetko sa postaráme my. No a v neposlednom rade je tam vlastne v tejto cene zahrnutý aj istý presne definovaný cloudový priestor pre tieto backupy. Závisí to samozrejme od konkrétneho zákazníka, od veľkosti backupov, no a od toho sa odvíja v podstate tá spotreba, čo je vlastne veľkosť toho zabratého priestoru v cloudovom úložisku, a nemusí to byť v podstate konštantné každý mesiac, môže to byť z mesiaca na mesiac iné. A teda teraz možno naopak, čo služba neobsahuje? Služba nezahrňa analýzu súčasného stavu zálohovania, nastavenie backup jobov, v cene samozrejme nie sú zahrnuté licencie výjmu, ktoré sú potrebné pre túto službu, implementácia, ktorá sa tiež účtuje zvlášť, to je záležitosťou nastavenia backup jobov, retencie zálohovania, prepojenia účtov a podobne. Sú nejaké podmienky nasadenia služby S3 Cloud Backup, respektíve naskyta sa mi taká otázka, môže túto službu využívať každý? Sú podmienky nasadenia na túto službu S3 Cloud Backup dáke? Obrovskou výhodou tejto služby je, že nie sú stanovené v podstate žiadne podmienky, čo sa týka minimálneho objemu zálohovaných dát, čiže je možné zálohovať aj menšie databázy. Samozrejme, treba rátať s tým, že v priebehu mesiaca sa robia viaceré tie zálohy, backupy do cloudu, tak napríklad týždenný backup spáli mesačne niekoľko násobok svojej veľkosti úložného priestoru v cloude. Aký to má vplyv na zmluvné podmienky a na prípadnú viazanosť? Viazanosť žiadnu, aspoň zatiaľ to máme tak nastavené, že je úplne tento produkt bez viazanosti. To znamená, že zákazník môže kedykoľvek vypovedať túto službu v prípade, že sa mu zmení politika zálohovania v spoločnosti alebo sa jednoducho rozhodne nepokračovať v tejto službe. Zaujali ma ale tie terabajty. Je dôležité asi spomenúť aj niečo ohľadom internetovej konektivity však? Určite, samozrejme, okrem toho, že zákazník musí vlastniť tie licencie výjmu, tak je potrebné, aby zákazník mal normálnu bežnú internetovú linku s bežnou priepustnosťou. Čiže keď mám zhrnúť tie podmienky, tak v podstate sú dve tie podmienky, a to je licencia výjmu a bežná internetová linka s bežnou priepustnosťou. Každý zákazník, ktorý splní tieto dve podmienky, môže využívať našu službu. Blížime sa pomaly k záveru tohto podcastu a tak sa ťa, Jaro, chcem spýtať. Či pre spoločnosti, ktorým možno slovíčko cloud nevonia, CDP ponúka nejakú alternatívu? Máme zákazníkov, ktorí mali obavu z ukladania svojich dát do cloudu, no tu musím zdôrazniť, že všetky dáta sa pred odoslaním do toho cloudu zašifrujú a už takto šifrované sa posielajú do cloudu. Pochopiteľne existujú aj iné spôsoby ochrany dát proti útokom ransomwareu. Naša spoločnosť CDP napríklad zákazníkom dodáva deduplikačnú NASku Dell EMC Data Domain, ktorá tiež plní úlohu terciálneho úložiska. Zariadenie sa dodáva buď vo fyzickom alebo vo virtuálnom prevedení. No a takto sa zákazník môže rozhodnúť, či ho umiestni na inej lokalite mimo firmu, alebo sa tiež dá prevádzkovať v cloude. Áno, data doména je štandardná súčasť nášho portfólia, no dá sa porovnať z pohľadu zabezpečenia so vzdialenou lokalitou umiestnenou niekde v cloude? Odborníci tvrdia, že zatiaľ neregistrujú prípad, že by toto zariadenie Dell EMC Data Domain bolo niekedy napadnuté ransomwareom a pripisujú to protokolu DDoS, ktorý povedzme schová cestu ku zariadeniu a tým pádom ju ransomware nevidí. Preto to považujem za ďalší spôsob ochrany dát, ktorý môže a nemusí byť cloudový. Jaro, čo by si na záver do éteru odkázal našim zákazníkom? Tak chcel by som hlavne odkázať, aby túto problematiku nepodcenili, pretože kybernetická kriminalita je veľmi výnosný biznis
do ktorého sa investujú obrovské peniaze. Preto je veľmi naivné dúfať, že nás sa to netýka. Týka sa to všetkých, malých aj veľkých spoločností. Útoky môžu byť cielené alebo aj náhodné. Treba spomenúť, že škodlivé súbory sa k používateľom najčastejšie dostávajú prostredníctvom tých e-mailov. Toto potvrdzujem, opäť ti do toho trošku skočím. Rád by som možno aj toto cestou prizvukoval kompetentným, že veľmi dôležitou súčasťou bezpečnosti sú aj dobre zaškolení pracovníci. Áno, naše skúsenosti sú také, že u našich zákazníkov vidíme obrovské rezervy práve v procesoch aj zaškolenia pracovníkov, aj v procesoch zálohovania a ochrane firemných dát. Majú síce nasadené rôzne antivírusy, firewally a anti-ransomware a podobné a to všetko treba mať, to je správne, ale určite je dobré mať v podstate nejaké terciálne úložisko, kde sú tie dáta v bezpečí a v prípade potreby sú nám dostupné a vieme si obnoviť našu infraštruktúru z toho. No a aj preto my v CDP sa budeme viac venovať tejto problematike a s touto a podobnými témami sa vám budeme prihovárať častejšie vlastne ako doteraz. Jaro, ďakujem ti za účasť v našom podcaste. Martin, aj ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a príležitosť vyjadriť sa k tejto aktuálnej téme. A všetkým poslucháčom na záver želám príjemný a úspešný deň a hlavne, aby sa vám ransomware vyhýbal.